Príjemný pekný deň, nachádzame sa pred ministerstvom kultúry a naša kandidatúra na Európske mesto kultúry finišuje, respektíve máme dokončený beatbook, ktorý ideme odozdať. Je tu so mňou teda časť týmu, ktorá stojí za celým týmto, za celou touto kandidatúrou. Po mojej lavici je Majo Tesák. Marian, povedz teda, že dobrý deň. Čo sa deje? No, ideme odozdať vlastne finálnu prihlášku Nitra 2026, kandidátske mesto na Európske hlavné mesto kultúry 2026. S tým, že vlastne nasledujúce kroky, ktoré nás čakajú, tak 6.12. príde do Nitry čas zahraničnej komisie, ktorá projekty hodnotí. A 9. budeme obhajovať tu za nami vlastne na ministerstve celý projekt a 10.12. bude celý projekt vyhodnotený. Za tým projektom sú 2 roky roboty, stovky ľudí, ktorí za tým stoja. Tu je časť vlastne z nich, strašne veľa medzinárodných partnerov a samozrejme, že chcem vyjadriť obrovskú vďaku aj mestu Nitra, poslancom mestského zastupiteľstva, Nitrianskému samosprávnemu kraju, Nitrianským univerzitám, celej zriadovanej, nezriadovanej kultúre a naozaj aj všetkým aktívnym ľuďom, ktorí nám s tým projektom pomáhali. Takže držte nám palce. Ideme do finále, takto nakoniec vyzerá obálka. Ten beatbook doznal nejaké značné zmeny. Hlavne sme zapojili región, prizvali sme do projektu ďalších primátorov, aktívne sa zapojila Vúcka, to znamená, že Európske hlavné mesto kultúry v Nitre nebude iba mesto Nitra, ale bude to celý región. Takže pevne verím, že využijeme celý tento potenciál a že 9. decembra získame tento titul. Veríme si, máme super tým, super ľudí a ja si myslím, že Nitra si to naozaj zaslúži. Takže povedané, že kocky sú hodené a teraz už bude na komisii a na samotnom predstavení celej tej vízie, aby Európska komisia udelila tento titul následne. Pevne verím, že mesto Nitra. My to ideme teda odozdať do podateľne, ja sa lúčim a držte nám palce. Pekný deň. Majte sa, ďakujeme.